Dobre. No, jste to. Čo je, áno. Romantik, čo si natáča? Súkromné porno? Romantik, čo? Potom to retušuješ. Milé deti, toto je inštruktážne video, ako sa nemá hádzať. Roman s Kefírom vám presne ukazujú, ako sa disky nechytajú. A proste toto si vôbec nevyžaduje komentár, pretože naozaj ako, je to ubohé. Ich naivita Zatres, minimum. Jistě, každého. To já už víš, to už na mě napomíná. Pane, jsi si dal halušky na večer. Hej, to já bez těchto halušek by se nemohl. Parky. Joj. Ňam. Dobre masné a trošku slané. Ale do konca potrebujem dať o to. Je to už. Máme čas ešte. Ale boli to potlačili. Hej. Kde je nás? Kde máme? Na hodinu má pěkně €, a soli máme. Nikdy máme, všichni máme. U nás to robí, máme. Mám pravým hádám najbohatým se to hodnovatě. Ještě nemluvil, málo velmi, to pravím, to všichni bohové máme. A popri tom se nepretrhá. Tady má to svíně, ale také to je doba, kolem porážky. Já právě palu máme čas, pohodě, rovný. I realized what I thought when I'm out of town, cause deep down in my gut in the golden crown, a princess on the throne of the legend. A začal sa beh. Na zem? No čo, hodíš, nehodíš? Hodil do stredu. Čo sa deje v poli? Pekný nábeh. No nič, kat, búch, nemôže. Swing? Nebude swing. Fájo, nič sa tam nedeje. Chce to nejaké ová. To, Lukio, však čo to je? Kuním. Lukio, Marcel, zdvíhaj sa. A Miki. A kto je rýchlejší? Oooo, dobre. Parada, chci to kat. A... Bezklad, toto je ten počítač, ktorý sa vyhráva? Predpokladám, že nie. Čím máte staré Sinclairy od niekia? Senečko, hej? Ale to myslím niečo nové, ja keď som bol študent, ja som robil v trojke, takže... Počkaj. Takto. Keď viete, dvinuj ruku, zakričaj názov týmu, ja to hneď vtedy stíším, hej. Názov kapely, jeden bod, pesnička, druhý bod. To je zlé, tak dostaneš. Minus body nesú. Tu mám asi to. Všetky songy, je to ľahký quiz, 2002. Za 20. Sú 3 kola. Volvo F60 Coupe. 3 kola. Všetko, väčšina je vybratá. Prvé kola sú vybraté z Billboard Top 100, hej. Prvé kolo je také, že to sa nedá počúvať. Druhé kolo je také, že čo sa dá vypočuť. To je dobre pre tým, čo ho zabudli čítať. Modrá štvorka. Starý! Už ste intelektuálne veci. Taká druhá známa. A potom je tretí. Košice! Hot in here, Košice, hot in here, by Nelly. Yes. 2 points. Yeah! Nelly Shanta. Pohode, však krása, priateľský len. Už to nerob. Ja by som sa zohol, čo ľudia na lajne. 3, 4. Obe! Lajnu! Ričo. Bude to súboj na ostrie noža. A bohužiaľ, nechytá do... Čo na to Bea? Štúpel v zadku. Ostojeme! Roman, povie niečo seriózne teraz. Seriózne. Kupujte originál nosiče. Marcel voľný úplne. Nebaj, chuj dozadu, šajtali, nepôjdem k tebe. Kam? Roman! Yes! Ruska, Roman! Ruska! Keď som nemá komu, hádže blbosti. Nemá, ale ja. Ale tuto by sa dalo pekne prehodiť toto z Lebrania. Druhý kep to odflakol. Pokiaľaš. Stred! Roman je... Stred! Dobrá! Pekne barák, skoro si mal. Tretí handle. Up! Kesle! Up! Lucka, poď! Kaju! Palacinka. Tam je slnko. Slnko je ohneď, áno. Slnko sa nedalo obabrať. Strašne fúka. Už to v živote nehral. Pedro sa tu o niečo snaží, ale má mu kto hodiť? Pedro môže hádzať. To vyzeralo, že tu by ma niekto iný. No toto sa mi páči, toto je paráda! The score is... A hralo sa, že do 9. Takže toto je asi konec. Najhoršie výnimky sú tie neme. Prečo sa súčasne zraňujeme? A máme krče? Šunky váľa. Nohy. Fuj. Nie, to nevieš, to vôbec sa tam týka. Si nehral, ale tam máš pláty. Kto si chce potriasť kamerou ruku? Nech máte petičku také. Toto asi pršalo. Poď, Silvia, poď. Za nich záväzšie, to nemajú síl, mali chalani. No. Tam bolo úplne že husté. Ale to si nebyl. Tak ale vypačte sa mavo. Ja nie som... Dobre, ticho. This Lancôme. We love this Lancôme. Hlavne si ceníme to, že aj tí, čo už nemali hrať, to nehrali. Umožnili a dali priestor tým, čo pláča. Dobre.